Ahojte, v dnešnom videu tu máme profíka z rodiny Fiat úžitkové vozidlá, asi najznámejšia dodávka Fiat Ducato. A urobíme si také malé porovnanie. Máme tu dva totožné modely v karosárskej verzii L3 H2. Jedna klasika, trojmiestna, a druhá dodávka, keďže sú to v podstate sestry, niečo iné. Rovnaký rozmer zvonku, ale úplne iný interiér. Predovšetkým počet osôb sa mení. V tejto dodávke sa odveziete až 6 a nesie názov Ducato Crew Cab. Poďme sa spolu na to pozrieť. Ako som bol spomínal, sú to sestry, takže majú veľa spoločného. Pod kapotou motor novej generácie Multijet 3, takéto má označenie, a čo sa týka výkonovej výbavy, môže mať 120, 140 alebo 180 koní. My tu máme najpredávanejší model, a to 140 koní a vnútri manuálna prevodovka. Samozrejme ju môžete mať túto dodávku aj s prevodovkou automatickou. Ja som si vyskúšal, radí tutti frutti perfetto. Ďalším poznávacím znakom je hranatá karoséria, ktorá umožňuje maximálne využitie úložného priestoru. V číslach je to od 8 do 17 metrov kubických. Istotne vás bude zaujímať ďalší dôležitý parameter, a tým je užitočná hmotnosť. Pri trojmiestnej verzii je to až 1400 kg, pri 6-miestnej verzii je to o 100 kg menej. Ale dosť bolo technických údajov a čísel. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá vo vnútri tej 6-miestnej verzii. Nastupovanie zadných pasažierov uľahčí tento nástupný schodík. Pohodlne sa tu usedia a majú tu 3 plnohodnotné miesta. Podlaha je pogumovaná. No a čo sa týka priestoru na nohy pre tých zadných pasažierov, absolútne luxusný priestor. Veď to vidíte sami. V tomto aute je využitý naozaj každý priestor. Nesmú chýbať otvory na nápoje a do spodného vôjde dokonca 1,5 litrová fľaša. Nad hlavami pasažierov, ktorí sedia vpredu, vznikla takáto pekná polička na veci. Výrobca sa snažil zachovať čo najväčšiu dĺžku ložnej plochy. Pri klasickej trojmiestnej verzii L3 je to 3,7 metra. No a pri tejto prerobenej Ducato Crew Cab 6-miestnej verzii je to 2,6 metra. Ale pozor, ak prevážate niečo dlhé, nejaké lišty, napríklad drevené, kovové, akékoľvek, môžete využiť aj ten priestor, ktorý je tu dolu pod zadnou lavicou tých zadných pasažierov. Tie môžu byť dlhé 3 až 3,4 metra. A ešte jedna vec. Pokiaľ by vám 6 miest nestačilo, v ponuke je aj 7-miestna verzia. Tak na budúce.